Cvičenie je pre mňa forma relaxu. A možno práve preto by som navštevovala dom, kde je všetko pod jednou strechou. Nie sú to žiadne obchodné centra, ale je to cvičenie v jednom pod jednou strechou. A keďže chcem mať postavu snov, tak je tu na to Ľudská Medechová. Ahojte, ktorá mi tú postavu snov hádam dá dohromady. A viete, čo je výborné? Ako Ľudská povedala, kde mám malého, tak o malého sa mi starajú tuto v relax centre, pretože aj tu je tá možnosť, keďže som čerstvá mamička, tak môžem si tu zacvičiť minimálne hodinku a o môjho syna je postaraná. Takže poďme cvičiť. Dnes sme to dali.